Dobrý deň, vážení diváci a poslucháči. Vítam vás pri ďalšom dieli nášho podcastu Doma v realitách. Dnes sa budem baviť s mojím kolegom a kamarátom Romanom o investovaní do nehnuteľností. V prípade, že sa chcete o takýchto témach dozvedieť viacej, sledujte nás na TikToku, na Facebooku, na Instagrame a na rôznych sociálnych sieťach, kde nás môžete podporiť lajkom alebo zdieľaním alebo sledovaním a všetky možné veci, ktoré s tým súvisia. Ahoj Roman. Ahoj Michal, ďakujem za dlhší úvod. Ja doplním takisto, že nám môžete písať otázky, milí diváci, na podcasty@reality.alpia.sk. Budeme sa tým otázkam samozrejme venovať. Hovoríme to už častejšie, takže teraz by sme konečne tie otázky radi aj od vás videli alebo počuli. Takže načrtol si nám teda tému, o ktorej sa dneska budeme baviť. Budeme sa baviť o investovaní do nehnuteľností. Zachytávajú ľudia určite v médiách, aká je situácia okolo súčasného predaja alebo kúpy nehnuteľností. Je podľa teba vhodné dneska investovať do nehnuteľností? No, tu by som si rozdelil túto otázku na dve časti, a teda, či sa bavíme o investovaní z nejakého dlhodobého hľadiska alebo z krátkodobého, to znamená nejaké špekulatívne investovanie. Čo sa týka toho krátkodobého investovania, tak táto doba tomu úplne nepraje a myslím si, že títo ľudia, ktorých sa snažia lacno kúpiť, možno urobiť nejaké jednoduchšie prerábky a drahšie predať, tak teraz aj ustúpili z tohto biznisu. Na druhej strane, ak sa bavíme o tom, že chceme investovať dlhodobo, uložiť si nejako bezpečne svoje finančné prostriedky, tak tento druh investovania je stále dobrý. Nehnuteľnosti majú aj dobrú likviditu, z dlhodobého hľadiska ich hodnota rastie. To znamená, že aj keď je tam nejaký poriv, tak zoberte si, že 10 rokov, 15 rokov dozadu bola tiež kríza, tiež nám ceny nehnuteľností klesli a človek, ktorý v tom čase kúpil, tak aj doteraz zarobil, aj keď tam bol nejaký menší pokles. Takže investovať do nehnuteľnosti z dlhodobého hľadiska sa oplatí, lebo viete mať vlastne nejaký momentálny príjem z nejakého formy nájmu alebo teda z nejakej formy nájmu. A na druhej strane je tam samozrejme ten príjemný efekt, že tá cena nehnuteľnosti proste rastie. Áno, super. Čiže v podstate z dlhodobého hľadiska, ako si povedal, ceny nehnuteľnosti budú vždy rásť, nie klesať. No, dúfajme. Vyzerá to tak z pohľadu časov, ktoré sme Ak dlhodobo klesali, tak to by som povedal, že máme úplne iné problémy, ako to, že klesajú tie ceny nehnuteľnosti, lebo to musí byť naozaj obrovská recesia alebo nejaká vojna alebo niečo obdobné, kedy samozrejme už človek až tak nerozmýšľa nad tou cenou nehnuteľnosti, ale úplne nad inými. Takže takéto extrémne prípady to môžu samozrejme narušiť, ale vo všeobecnosti, keď sa pozrieme desiatky rokov dozadu, tak v podstate tie ceny nehnuteľnosti kontinuálne rastú. Budeme si teda prijať, aby čoskoro zase na našej zemičke zavládol mier kompletný, takže držme palce. No a teda poďme sa baviť o tom investovaní. Skúsme to rozobrať nejak ako keby dopodrobná. Dve cesty sme si už vybrali, krátkodobá je teraz momentálne ako keby zastavená alebo prerušená a tá dlhodobá je stále ako keby aktuálna. Je podľa teba momentálne vhodná investícia do bytu? Každá tá investícia má svoje výhody. Konkrétne, čo sa týka bytu, má táto investícia výhodu takú, že byt je nehnuteľnosť, ktorú je možno brať na úver, hypotekárny, čož pre človeka, ktorý nemá veľké množstvo finančných prostriedkov, je super, lebo mu stačí tých 20% a vie sa dostať vlastne do tej polohy investora. Samozrejme ten vývar, alebo teda ten nájom z tej nehnuteľnosti, ktorý vie dosiahnuť, býva častokrát menší, zvlášť ak sa jedná o dlhodobý nájom. Ale na druhej strane tie byty aj dobre rastú na hodnote a zároveň sú dobre likvidné, že keď mám byt, tak viem ho relatívne rýchlo predať. Ja by som to možno doplnil.
Určite existujú dve skupiny ľudí. Boli takí, ktorí pred nejakými rokmi využili tú situáciu, že mali možnosť zobrať úver ešte popri svojej nehnuteľnosti, si zobrali ďalšiu, taká, ktorá bola napríklad byt. A tak ako si povedal, krátkodobo alebo dlhodobo ju prenajímali s tým, že časť týchto ľudí v dnešnej dobe pochopila, že ich nehnuteľnosť ako keby stráca na hodnote a preto sa rozhodli pre predaj, nie pre ďalšie prenajímanie, lebo už to nebolo pre nich toľko rentabilné. Potom je to druhá skupina ľudí, ktorí nekupovali tie byty s tým, že trú núdzu, alebo teda, že majú menej tých prostriedkov, vedia platiť povedzme aj úvery, ktoré týmto spôsobom majú, lebo majú jednoducho prácu, ktorá im prináša dostatok prostriedkov, alebo inak aj tie nehnuteľnosti sú dostatočne rentované, prenajímané. Takže skutočne kategorizovať ľudí, či sme v tej alebo v tej skupine, jednoducho stále je dobré v dnešnej dobe mať nehnuteľnosť, ktorá je na prenájom z toho dôvodu, že tie nehnuteľnosti, aj keď sú lacnejšie, stúpajú nám úrokové sadzby, ktoré nedovolujú mladým rodinám veľmi nehnuteľnosti kupovať. Tým pádom tie nehnuteľnosti si prenajímajú, čiže je naozaj dôvod na to, aby boli nehnuteľnosti aj na prenájom. Ono ja častokrát ľuďom aj radím, nech sa zamyslia, lebo áno, začali ceny nehnuteľnosti klesať a boli ľudia, ktorí sa rozhodli predať vtedy tú nehnuteľnosť, aby tá hodnota neklesla viacej. Ale je dobré sa zamyslieť, že čo vlastne budem s tými peniazmi robiť, lebo ak zase chcem iba nejakú inú nehnuteľnosť kupovať, tak väčšinou to kúpim v tej istej dobe, respektíve vychytať práve to obdobie, že som na vrchole tej ceny a počkám si práve, keď tá cena klesne najnižšie, tak to je naozaj ťažké trafiť. Takže áno, vtedy sa to dá dobre využiť, no v každom prípade pravím ja, keď to je dlhodobá investícia, tak podľa mňa je dobré ju držať, dobré ju prenájať, pekne sa o ňu starať a jej hodnota proste bude časom stále rásť. Určite. V tomto období, prepáč, skočím ti do toho, samozrejme pri raste úrokových sadzieb dochádza aj ku koncu tých pomôž mi 5 či 10 ročných fixácií. Ďakujem veľmi pekne. Pričom ľudia prichádzajú k vysokej úrokovej sadzbe a rozhodujú sa, či nehnuteľnosť predať. Toto môže byť jeden z dôvodov, prečo tú nehnuteľnosť predávajú, lebo ju mali zafixovanú na kratšie obdobie, povedzme s 1,5-2% úrokom a vtedy to bolo pre nich výhodné. Ako náhle sa im tá úroková sadzba zodvihla, rozhodli sa jednoducho nehnuteľnosť predať. Takže aj toto bol jeden z dôvodov, kedy skončila tá investícia pre takého človeka, ktorý tam bol limitný v zmysle, koľko môžem platiť úrok. Áno, toto je možno aj dobré povedať, že ako si nastaviť tú investíciu. Práve keď beriem úver, tak v podstate, ak viem dosiahnuť taký nájom, ktorý dosiahne aspoň takú výšku, ako je moja splátka, tak vtedy tá investícia začína mať zmysel. Určite. Teda... Ak práve sa stane tá vec, že vlastne sa stúpnú úroky a tá splátka bude presahovať a bude musieť doplácať na tú nehnuteľnosť, tak už to vtedy prestáva mať zmysel. Áno, vtedy je dobré predať. Super. Dobre, týmto by sme mohli uzatvoriť investíciu do bytu. Ja to trošku premostím a prejdem až do takej, že investícia napríklad do rekreačnej nehnuteľnosti. Čo by si povedal, tu oplatí sa alebo nie? Čo sa týka rekreačnej nehnuteľnosti, si treba uvedomiť niekoľko faktorov. A to je taký, že tam nedostaneme hypotekárny úver ako taký, aspoň nie v takej výške, ako dostaneme na nehnuteľnosť na bývanie. Tam sa môžeme baviť o nejakých 50% hodnoty nehnuteľnosti. Čiže tu musíme mať investora, ktorý už má väčší obnos finančných prostriedkov. Čo sa týka ale už potom ďalšieho prenajímania, rekreačné nehnuteľnosti väčšinou prenajímame na krátku dobu, čiže tento investor musí počítať s tým, že bude s prenájmom a so staraním sa o túto nehnuteľnosť viacej práce, ale zároveň bude z toho aj rádovo väčší zisk. Dvoj, troj, štvornásobne. Kľudne. A to ináč aj častokrát odporúčame ľuďom, ktorí majú na to čas a priestor, vedia si to predstaviť, tak veľakrát ľudia, ktorí prenajímajú byty dlhodobo niekde v meste, si môžu vymeniť takýto byt za apartmán niekde. Častokrát predávame
v Nízkych Tatrách, niekde okolo Jasnej alebo v Mikuláši a tak ďalej, kde ten apartman môžu potom využiť aj na svoju rekreáciu a zároveň im ten apartman bude vyrábať ďaleko väčšie peniaze ako ten byt, ktorý majú prenajatý nejakej rodine, nemôžu ho nejakým spôsobom využiť a získavajú za to menej peňazí. To, čo je ale nevýhoda takejto investície, je tá nižšia likvidnosť. Predsa len predať apartmán už predať apartmán už trvá dlhšie ako predať byt, lebo ten objem tých záujemcov na obyt, to znamená ľudia, ktorí chcú bývať, je ďaleko viac ako tých, ktorí chcú investovať do apartmánu alebo si ho chcú kúpiť pre svoju potrebu. Ešte by som jednu vec rád povedal, čo sa týka prenajímania takýchto apartmánov, alebo aj chát sa to týka, ale toto väčšinou apartmánov je to, že keď už budete investovať do nehnuteľnosti, ktorá je na rekreačné bývanie, a je veľmi dobré si premyslieť a dohodnúť sa s tou budovou alebo s majiteľom tej budovy, kto akým spôsobom bude ten apartmán prenajímať. Či si to budete prenajímať sami a spravovať tú správu vlastne toho apartmánu sami, alebo to bude chcieť prebrať na seba ten hotel, v ktorom sa nachádza ten apartmán. Lebo tam sú častokrát také chytáky schované, že ten hotel predá niekoľko svojich apartmánov, vráti si týmto spôsobom svoju investíciu, ktorú do hotelu dal, chce ďalej spravovať všetky apartmány, aj keď majiteľmi niektorých sú iní ľudia. Takže, ale on uprednostňuje samozrejme svoje vlastné apartmány a tie vaše sú tým pádom menej využívané a aj ten príjem z tých apartmánov je potom nižší. Čiže toto si treba dať pozor a samozrejme, kto správuje alebo kto sa stará o opravy toho apartmánu. To je veľmi dôležité mať dohodu alebo sa baviť o tom na začiatku ešte pred tou investíciou. Áno, ale keby sme sa v podstate vrátili k téme, dnes stále odporúčame investície do apartmánov alebo do takýchto rekreačných nehnuteľností, pretože s príchodom korony sa nám v podstate niekoľko znásobnil turizmus alebo jednoducho dovolenkovanie u nás v krajine, na Slovensku, čiže všetky takéto nehnuteľnosti sú naozaj zaujímavé, teda je vhodné do nich aj investovať. Nie, že by ľudia chodili menej k moru, určite áno, ale uvedomili si, že ten čas je potrebné tráviť aj oddychom a potom taká investícia do také nehnuteľnosti nemusí byť úplne márna. Takže správne. Vravím, ja práve, že častokrát odporúčame tým ľuďom, ktorí majú nejaký byt v meste, aby ho vymenili za apartmán niekde v peknom prostredí, lebo vedia na ňom naozaj viacej zarobiť a ho sami využiť. A to je si myslím, že dobrý bonus. Super. Môžeme trošku preskúpiť sa, lebo tu by sme mohli rozprávať o investíciách súkromných osôb, čo keby sme porozprávali trošku o firme a o investícii do nehnuteľností podnikateľských, povedzme nejaké haly alebo podobné veci. Je to v dnešnej dobe vhodná investícia? Určite veľa firiem hľadá či už haly alebo skladové priestory, výrobné haly, ktoré by si radi prenajali. V tomto prípade musím povedať, že vo všeobecnosti takýto typ prenájmu je veľmi stabilný. Bo ak sa veľká spoločnosť usídli v nejakej hale, ktorú vlastníte, častokrát tam ostáva roky aj desiatky rokov. Čiže ak investujete do nehnuteľnosti takéhoto typu a máte to šťastie, že takéhoto nájomcu nájdete, je to perfektné, lebo aj tá návratnosť tej investície býva v takýchto prípadoch veľmi dobrá. A to je práve za cenu toho, že ak už raz investujete do takejto nehnuteľnosti, tá likvidita, to znamená predajnosť tej nehnuteľnosti býva veľmi ťažká, alebo tá býva častokrát zdĺhavá. Ľudia rovno majú pochybnosti, lebo ak to predávate aj s nájomcom, tak prečo je tam nejaký problém, určite sa niečo ide diať, každý je veľmi opatrný a každý tlačí buď cenou dole, alebo je všeobecne aj málo takých ľudí, ktorí má taký obnos peňazí, aby do tohto zainvestovali. Ďalšou prekážkou je, že toto väčšinou na to musíte mať naozaj veľa peňazí v hotovosti na účte. Sú ale aj takí klienti a ja to musím potvrdiť aj teraz na jeseň, keď natáčame túto epizódu, tak stále je veľmi veľa klientov, ktorí zháňajú nehnuteľnosti do nájmu. To znamená, že ako keby súčasný stav ekonomiky nenáštrbil chuť podnikateľov prenajať si nejakú nehnuteľnosť a podnikať alebo začať v nej podnikanie. Takže teším sa z toho, že aj toto je jeden z priestorov, kde je vhodné investovať.
Ja musím povedať, že máme stále aj veľa dopytov, kde takéto haly sa hľadajú a v Žilinskom kraji není veľa voľných hál na prenájom. Určite nie. Určite nie. Predsa len sme hornatý kraj, takže nie je tu až toľko kde stavať ako na západe alebo na juhu. Dobre, ja pripomeniem, že v podstate máme dobu, ktorá prináša rozhodovanie o tom, že by sa mali nejakým spôsobom navýšiť daňové povinnosti z pohľadu platenia daní za takéto nehnuteľnosti. To znamená, treba dať pozor, že obce sa vyhrážajú tým, že by mali byť ako keby vyššie dane za takéto podnikateľské nehnuteľnosti. Samozrejme je rozdiel, či to máte obsadené alebo neobsadené, ale teda v každom prípade pozor na tento jeden ako keby aspekt alebo prvok toho podnikania. Takisto aj s tými apartmánmi musíme upozorniť na to, že veľakrát sú pomerne vysoké náklady na prevádzkovanie takého apartmánu, to znamená niekedy za vstupy sa platí ako keby nejakému rezortu, niekedy zariadenia a za podobné veci. Treba si to poriadne zvážiť pri nákupe také nehnuteľnosti a určite treba byť informovaný, nie len sa potešiť, že aký máme pekný apartmán, za koľko sa dá prenajať, ale treba vedieť aj hodnotu toho ako si spomínal, či to robí ten hotel výhodne alebo nevýhodne. Celý ten program by bolo treba poriadne poznať. Takže aj nákladové položky treba si uvedomiť pri týchto prenajmoch. Lebo v týchto apartmánových domov je veľa chytákov a môže sa potom stať, že majiteľ apartmánu má iba 2 šťastné dni. Jeden deň, keď kúpi ten apartmán a druhý deň, keď ho predá. Výborne. Výborne. Tak toto môžeme zakončiť aj takto vtipom. A keby sme teda to otočili ešte na tú stranu, že teda aké príjmy môžeme očakávať z takýchto nehnuteľností. Príjmami samozrejme rozumieme to, že nám niekto zaplatí nájom, len to je ešte len príjemne, je to zisk samozrejme. Tak určite aj o nákladoch by sme sa mohli pobaviť. Lebo ľudia častokrát opomínajú, že keď si kúpim byt, tak ten môj príjem je samozrejme nájom. Ten nájom väčšinou spláca buď nejaký úver, alebo teda mi vlastne spláca tú investíciu. Pritom musíme samozrejme myslieť na to, že každú nehnuteľnosť, či je to apartmán, je to byt, dom, čokoľvek, treba počítať s opravami. Hej. Maximálne určite. Raz za 10 rokov treba ten byt proste premaľovať, prerobiť kúpeľňu. Čiže na to si určite treba odložiť nejaké financie. Čiže není celý ten môj príjem môjim ziskom, ako si povedal. Na druhú stranu mám tam príjem, ktorý je trošku neviditeľný a to je práve ten rast ceny tej nehnuteľnosti. Pri byte v priemere to môže byť 6% ročne. Čiže keď sa na to zase pozrieme z toho dlhodobého hľadiska, tak toto je veľmi, veľmi príjemný spôsob, ako si zvyšovať svoj majetok. Existujú také výpočty, ktoré nám dávajú ako keby ukazovateľ toho, či je tá investícia do takej prenajímanej nehnuteľnosti rentabilná. V podstate sa to vypočítava z návratnosti také investície. Hovorí sa o 10-ročnej návratnosti dnes ako takej, ktorá by mohla byť zaujímavá pre investorov. A teda vypočíta sa to jednoducho, ak do nehnuteľnosti vložíte, 100 000 eur a viete na tých ziskoch, nie samozrejme z nájmu, tak ako si pred chvíľkou povedal, získať tých 100 000 za 10 rokov, tak je to naozaj výborná investícia, taká, by som povedal, podnikateľská. Z bytov sa to nedá v žiadnom prípade urobiť. To je presne to, že je tam tá dlhodobý pohľad. Ale toto sú výpočty, ktoré sa týkajú zväčša tých podnikateľských objektov. To znamená, ak niečo kúpim za 1 000 000 eur, mal by som to mať do 10, 12, možno 13 až 15 rokov v prípade, ak tam máme nejaké pocity alebo to potrebujem pre seba naspäť. Takže existuje taká metóda. Myslím, že 10 rokov je taká magická hranica, kedy sa to už láme z výhodného na nevýhodné. Ja by som rád ešte povedal, že s návratnosťou veľmi úzko súvisí likvidita. Likvidita je, prosím pekne, niečo, že ako rýchlo dokážem tú investíciu, v tomto prípade nehnuteľnosť, speňažiť. A práve tá návratnosť je veľmi úzko spojená s touto likviditou, pretože byt má nízku návratnosť, býva niekde okolo 16-17 rokov, niekedy aj 20, ale je veľmi likvidný, to znamená, viem ho veľmi dobre predať. Práve naopak nejaký podnikateľský objekt, častokrát budem dlho predávať, to znamená, k tým peniazom sa budem dostávať dlho a preto tá návratnosť tam môže byť 6-7 rokov. Áno.
Čiže to riziko toho, že sa k tým peniazom nedostaneme, je proste väčšie. Super. Ja si myslím, že sme túto tému tak síce splitka, ale vyčerpali. Vyčerpali sme tému aj seba. Áno, tak pre dnešok by sme to mohli zatvoriť tým, že pripomenieme, že nám ľudia môžu písať na podcasty@realitylpia.sk kľudne svoje otázky. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si nás znova prišiel pozrieť do tohto pekného štúdia Liptov Labu, v ktorom to natáčame a rozlúčime sa a najbližšie sa vidíme zase pri nejakých zaujímavých témach. A ja zase pripomeniem našim divákom, aby nás sledovali na Facebooku, na TikToku, na Instagrame. Odmente nás lajkom, ak sa vám páčili naše myšlienky. A takisto sa s vami lúčim. Vidíme sa na budúce. Ahojte. Dovidenia.